Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu. Som tu ja, trenčiansky Gucci a Sofia, ktorej z tej pici už oči pučí. Došli sme na pizzu tuto do Púchova, kde úplne brutálna je tá pizza, mega chutná, rýchlo je spravená a strašne veľa síru, čo som ja úplne. A za chvíľu pôjdeme na naše ubytovanie, tak sledujte ďalej. Takže ľudia, dali sme si rýchlu zdravotnú pauzu, jak sa hovorí, brutálne sme sa najedli tej pice, bola to perfektná pizzeria. 7,50 alebo 7,80 som platil za 2 kopoly a jednu veľkú pizzu, ktorá bola asi do 15 alebo 20 minút spravená. Prúmkavá, veľká a ešte aj mega veľa síru tam bolo, takže za mňa super, ďalšia super destinácia do reštaurácie, kde sme museli troška počkať, lebo som prišiel skôr zase na ubytovanie, ale už momentálne tam ideme, takže pozerajte ďalej. Takže drahí diváci, takto vyzerá moja destinácia, súkromná vilka, kde momentálne sa pôjdeme ubytovať a vy si môžete za chvíľu pozrieť, ako to vnútri vyzerá. Nezabudím dať follow, like a všetky potrebné veci. Ďakujem. Masakrálny Bavorákis už máme odparkovaný a už len čakáme, aby sme mohli ísť dovnútra. Takže my sme konečne na ubytovaní, už tu máme veci polonosené a ideme si pozrieť, jak to tu vyzerá. Mám tu už svoje veci, takže to si nevšímame. Hneď jak vstúpime, tu máme túto krásnu miestnosť, dá sa povedať, že odpočinková, gauč, stôl, telka, Wi-Fi na všetko tu máme. Prechádzame týmito dverami do krásnej kúpeľne, kde tu máme zrkadlo, umývadlo a ďalšie tieto veci. Tu si zasvietime. Toto je veľký sprchový kút, vedľa ktorého sa nachádza samostatný veľký záchod, na ktorý, ako už viete, sa veľmi teším už teraz. Za týmito dverami neviem čo je, ale tam sa nedá dostať, takže v poriadku. Takže prechádzame cez túto krásnu kuchyňu do tejto našej miestnosti, kde máme manželská posteľ, ďalšia prístelka, vybavené to tu je mikrovlnkou, kôš samozrejme máme tu dosku varnú, kanvicu tu máme, umývadlo, ladnička je tuto schovaná, všetko zariadené, keby potrebujeme si dať nejaké jedlo alebo kávu. Takže úplne dostačujúce a krásne, je to tu súkromné a teraz sa pôjdeme pozrieť na to najlepšie. Okrem toho, že je tu krásne súkromné parkovisko, kde parkujem tu svoj bavoráčik, je brána aj zatvárateľná, ktorej dostane človek aj kľúč. Teraz sa pôjdeme pozrieť, jak to tu vyzerá v okolí. Krásne kvetiny, krásne, nádherné. Tuto je aj krásny stôl pre niekoľko ľudí, kde sa tu dá večer posedieť, poodpočívať. Máme tam aj krb, kde sa dá ukrylovať nejaké to mäsko alebo niečo. Tuto jazierko spravené, samozrejme so živými nádhernými rybami. Úplne prekrásne spravené. A teraz ide to najlepšie, čo asi tu veľa ľudí priláka hlavne, tak je tento priestor, úplne nádherne spravený, pokosená tráva, všetko krásne a tento gigantický súkromný bazén, na ktorý sa úplne brutálne teším a za chvíľu tam ideme sa schladiť. Tam samozrejme výrivečka, do ktorej ale asi nepôjdeme, lebo je dosť teplo, myslím si, že bazén úplne bude stačiť, lehátka na odpočinok, kúpacia sedačka a tento krásny dvor. Takže takto vyzerá táto zadná časť. Sosa, ty čo na to hovoríš? Výborné úplne. Takže takto to tu máme, ideme sa vybaliť a potom následuje čo? Teraz sa nachádzame konečne v bazéne, úplne si to tu užívame, čerpeme tú vodu, bazén čisto celý iba pre nás, krytý, keby začalo za chvíľu pršať, takže si to tu užívame, voda perfektná a ideme plávať. No takže takto vyzerá moje háro po bazéne a čo sa nám stalo? Niekde do bazénu nám padli okuliare na plávanie, prešli sme už 10 krát celý bazén a není sú tam. Nechápem, kde zmizli a pokračujeme ďalej v hľadaní.
A úplne najviac top, čo tu je, tak je, že pani majiteľka má aj svoju cukráreň na výrobky všelijaké cukrové, takže určite ochutnáme a určite odporúčam každému jednému, čo sem príde, tak aby vyskúšal tiež tie úžasné koláčiky a cukrovinky. Teraz sa ideme pozrieť ešte, ako v takomto čase vyzerá túto pri bazéne. Takže za chvíľu pôjdeme sa už len niečo zjesť, spraviť pukance, láhnuť si a odpočívať. Bazén už je takto zakrytý a už sme možno aj zistili, že kde sa nachádzajú okuliare. Hľadali sme to takisto s pani majiteľkou a zistili sme, že je dosť možné, že sa dostali sem do tejto šachty, či ako sa to volá, cez tento otvor a toto váži asi 4000 kg, pretože nebolo šance to nadvihnúť, tak budeme sa tam nejako musieť zajtra dostať. Ale takto toto vyzerá teraz v tomto bazéniku a v tomto okolí. Rozmýšľam, či sa tam nepôjdeme ešte šľahnúť. Ty čo na to povieš? No jasné, tak Sofinka by išla, ja by som už nešiel, lebo už sme aj po sprche a už máme kľudový nočný režim. Ale uvidíme, ale skôr by som išiel zajtra ráno, to by bolo úplne super. Tak toto teraz vyzerá, tak uvidíme, či sa nám podarí okuliare nájsť. Tebe sa to tu sosa zatiaľ ako ľúbi? 10 z 10 by si dala, to som sa chcel opýtať až teraz, že koľko bodov by si dala. A čo sa ti tu najviac ľúbi na tomto ubytovaní? Bazén, no však akože takýto obrovský súkromný bazén, to by každý chcel asi mať, nie? My si ho tak môžeme dať doma na balkón. No, nevadí, treba si užiť tento pobyt a potom si budeme vyššie vážiť aj bazény. Ako za mňa je to úplne super, lebo napríklad ja nechodím na kúpaliska ani na žiadne jazera, ani nikde, takže tuto si to úplne užívam tiež ten bazén. A ešte čo sa mi to najviac ľúbi je, viete čo? Toto krásne jazierko plné týchto krásnych rýb. Je to úplne nádherne spravené a nechápem, jak to sem dostali aj tie skaly, aj všetko, ale je to úplne nádherné. A ja si idem dať teraz túto čaj, chvíľu si tu posedím a pôjdeme si potom už pomaličky lahnúť, pretože zajtra nás čaká tiež krásny deň. Zajtra budeme mať nejaké to kúpanie ešte v bazéne, ale chcel by som ísť pozrieť aj do mesta, do nejakého obchodného centra a pokúkať tam obchody. Takže uvidíme, a v prvom rade si musím kúpiť lak alebo niečo, lebo som si ho zabudol a vyzerám, jak vyzerám. A ty čo? A ty by si čo potreboval z obchodu? Takže pôjdeme pozrieť lak a neviem. Prajem vám dobrú noc a pekný deň všetkým. A nezabudnite dať čo? Like. Follow, odber, like, koment. Dobrú noc. Good.